Život bez úsmevu je cesta bez slnka. Zbytočne hľadáš radosť v druhých, ak si ju sám nedožičíš. Ľudia sú šťastie, bez nich ho neprežiješ. Na konci dňa sa pýtaj sám seba, či si sa usmial a či tento deň stál za to. Sprav niečo pre seba a svojich blízkych. Spravte si radosť. Tá sa znásobuje, ak ju prežívajú viacerí. Človek je spoločenský tvor, v samote stráca význam. Dosť bolo prežívania. Hľadaj aktívnu cestu. Sme stvorení na to, aby sme našli spoločné šťastie. Neboj sa urobiť prvý krok. Vedie ťa k dobrej nálade a k pohode. Život má byť plný slnka, ktoré budeš rozdávať ďalej. Svet stojí za to. Zabav sa, toto je tvoja cesta.